Čo ti je, Leo? Nevedeli sme, ako veľmi tá infekcia poškodila mozog. On s vami niekedy hovorí? Isté, že nie. Myslíte, že L-Dopa by tu mohla pomôcť? Doktor Sir, musíme im to povedať, aby videli, aké je to skvelé. Precitnúť a naozaj vyzdravieť nie je to isté. Robert De Niro a Robin Williams v dráme podľa memoárov neurológa Olivera Sacksa. Čas prebúdzania. Vo štvrtok večer na Jednotke.